Pevne veríme, že tieto krásne temperamentné piesne do vašich domov, do vašich domácností priniesli pozitívnu a veselú atmosféru, ktorá je naozaj veľmi potrebná. Tak Marečku, vítaj, my sme v druhom vstupe. V prvom vstupe sme urobili krátke privítanie s Tomášom a v druhom vstupe, ako sa máš? Tak mám sa dobre a pozdravujem krásnu nedeľu všetkých divákov televízie Šláger. Prezrať, čo máme nové, na čo sa chystáme teda, ale ja sa vrátim ešte k tomu jesennému turné Kolárovci CZ Tour 2024. Ty si to pripravoval a ako to hodnotíš? Presne tak, ako vravíš, v Čechách sme si pripravili nejakých 40 koncertov na jar a na jeseň a samozrejme chcem sa poďakovať všetkým vám, ktorí ste prišli na naše koncerty. Bolo ich naozaj, ako vravím, 40, boli vydarené, boli úspešné, čo nás veľmi teší a veľmi radi chodíme na Moravu a do Čiech, lebo cítime sa naozaj ako doma a ak máme trošku viac času, tak stále prejdeme si nejaké to historické centrum a musím povedať, že naozaj nás to veľmi teší a Čechy sú naozaj krásne. Ja som vravel, že táto kavička bude pozitívna, veselá a plná nových informácií a noviniek. Marek, Kolárovci CZ Tour 2024 máme úspešne za sebou, ale druhá a ďalšia dobrá pozitívna správa. Pripravujeme pre vás samozrejme Kolárovci 25, jar a jeseň, pretože naozaj tešíme sa, máme to tam pripravené, je dopyt. Prezrať, že naozaj jar je už spustená, že ako to vyzerá a môžeme maličko aj pozvať televíznych divákov. Presne tak, priatelia, skvelá správa. Už teraz sú v predaji lístky na CZ Tour jar 2025, marec, apríl a dokonca niektoré aj majové koncerty. Takže naozaj znova tu jar prežijeme aj možno vo vašej spoločnosti. Tak ak budete mať čas a chuť, radi príďte. A konkrétne máme naplánované mestá ako Kyjov, Lomnice nad Popelkou, Kutná Hora, Dečín, Boskovice, Jindřichův Hradec, Mohelnice, Klatovy, Mielník, Žďár nad Sázavou, Chomútov, Nymburk. Potom pokračujeme v apríli v mestách Třebíč, Rumburk, Česká Lípa, Milevsko, Svitavy, Humpolec, Louny, Kopšivnice, Vysoké Mýto, Plzeň, Kralupy nad Vltavou a Litvínov. A ako bolo spomenuté, budeme aj koncertovať v máji a tam máme naplánovať koncerty v meste Brno, Hradec Králové, Litomiežice, Olomouc, Žičany a české turné ukončíme koncom mája, konkrétne 22.5. v Otrokovickej besede, takže v meste Otrokovice. Čo je dôležité, všetky informácie o koncertoch a ústupenkách nájdete na našej stránke www.kolarovci.sk a taktiež niektoré vstupenky sú dostupné v sieti topvstupenky.sk. Tak Marečko to pripravil vynikajúce, ja sa veľmi teším, Marek, pretože niektoré sú tam nové mestá, u nás sa hovorí tí starý Rumburák a je tam mesto Rumburk, to je kde, Marek? Nie je to Rumburák, áno. Je to Rumburk, naozaj, ako vravím, aj my spoznávame tie české mestá, mestička, vesnice, dedinky. A Rumburk je, predstav si, hore na hranici s Nemeckom, na severe Čiech, takže tam sa tešíme, tam sme ešte neboli, takže pekne si to postrehol, že Rumburk bude pre nás nejaký nový zážitok, nové mestečko, kde sme ešte vlastne nevystupovali. Dobre, otázka pre vás, verím, že viete odpoveď a otázka je pre teba, či vieš, kde sa zviditeľnila a kde vystupovala tá postava Rumburák, v akej rozprávke alebo v akej televíznej hre? Pamätám si to, ale musíš mi trošku napomenúť, našepnúť, aby som niečo nepovedal zle. Pozor, deti, príde Rumburák. Keby som bola princezná Arabela. Takže to bola Arabela, priatelia. Fantastický, kultový seriál, kultová rozprávka. Ja sa priznám, že ja som si zo pár častí pustil s mojimi deťmi a naozaj pozerali, že vlastne je to starý seriál, veľmi pekný, veľmi vydarený, takže budeme aj v mestečku Rumburk, ale postrehol som tam ešte 2 alebo 3 mesta sú tiež prvé, ktoré sme ešte neboli. Áno, ktoré sú to, Marek? Je tam toho naozaj viac, sú tam aj mestská ako Česká Lípa, tam sme ešte neboli, takže vravím, Litomiežice, celý ten kalendár je dostupný a hovorím, ak budeme niekde blízko vás a budete mať naozaj čas a chuť, tak ste srdečne vítaní, my sa budeme na vás tešiť a máme to naozaj to české a moravské publikum veľmi radi, lebo stále máme k sebe blízko, čo je úplne super.
a ďakujeme, ale nemusí to byť, nenoste nám tie krásne, chutné darčeky, pretože ak nám donesiete, my sa potešíme, ale aby nemali ste priatelia, naši fanúšikovia s tým veľkú starosť, ako pripravovať, čo pripravovať. My sa najviac tešíme, že sme s vami, ale chcem sa poďakovať, že stále nám ten moravský, český, samozrejme aj slovenský divák prinesie nejakú lakocinku, my to hovoríme, alebo nejakú dobrotu, nejaký dobrý pokrm, pretože my chlapi pred koncertom sa občerstvíme, posilníme a potom vám môžeme dobre hrať a spievať, ale stále hovoríme, že keď skončí české turné, tak každý z nás má plus 3, 4, niektorí aj plus 5 kg navyše a to veľmi tiež nie je dobré, že Marek? Presne tak, treba si dávať na váhu pozor. Ja si pamätám, keď si spomenul tie lakocinky a tie darčeky, tak tie sme hrali niekde v Čechách a také staršie fanúšičky nám stále priniesli nejaké žisky, nejaké chlebičky, nejaké kremeše, prišli nabalené a Števo, keď hrá so saxofónom nejaké to solo, chodí pomedzi ľudí, tak hovorí, dievčatá mladé, vy po mne žmurkáte a tie staré nám prinesú žisky, tak sa to robí. Učte sa od tých starších. Tak sa to delá, tak sa to má, áno, alebo nejaké tofife a tak ďalej a tak ďalej. Dievčatá, vy viete, tie staršie, ktoré nám prinesiete, tešíme sa každopádne na každého jedného z vás, či už na Slovensku, Morave, v Čechách. Ďakujeme za každú maličkosť, každé jedlo, ktoré nám donesiete. Nemusí to byť, nerobte si starosti, ale poteší nás to. Takže priatelia, vidím, že aj Peťko kameraman sa usmieva, pretože potom vytvára sa aj taká spoločná symbióza medzi tým divákom, poslucháčom a interpretom, tak ste naozaj vynikajúce, ako Tomáš hovorí, najlepšie publikum, ktoré na svete má kapela Kolárovci, ale už trošku sme sa zarozprávali, poďme niečo hrať a spievať. Marečku, čo ty na to? Presne tak, majte krásnu pohodovú nedeľu, užite si ju niekde pri dobrej kávičke alebo pri nejakom dobrom čaji, tak pekný ešte vianočný a predvianočný čas.